Dovolte mi, aby som vás privítala na 11. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Dovolte mi, aby som privítala aj pani hlavnú kontrolórku a vás, milí občania, a teda samozrejme poslancov a poslankyne. Konštatujem, že zasadnutie je zvolané v súlade so zákonom o obecnom zriadení a z rokovania obecného zastupiteľstva bude vyhotovený zvukový záznam, ktorý bude zverejnený na webovom sídle obce a následne aj v podobe zápisnice na úradnej tabuli obce Doľany a webovom sídle obce. Obecné zastupiteľstvo sa zišlo v počte 8 poslancov, to je z nadpolovičnej väčšiny všetkých 9 poslancov a je uznášania schopné. Ako zapisovateľku navrhujem pani Lenku Kraníkovú, ako overovateľov navrhujem poslancov Gabriela Mixu a Stanislavu Oravcovú. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov Patrika Mikoviča, Daniela Ďurďoviča a Jozefa Lavečku. Žiadam návrhovú komisiu, aby sledovala priebeh zasadnutia obecného zastupiteľstva a predkladala prerokúvaným bodom programu návrhy uznesení tak, aby zodpovedali skutočnosti. Má niekto z poslancov iný návrh predloženým návrhom? Ak nie, poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Návrh uznesenia číslo 1/11/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch berie na vedomie určenie zapisovateľky Lenka Kraníková, overovateľov zápisnice Gabriel Mixa a Stanislava Oravcová. Návrh uznesenia číslo 2/11/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch schvaľuje návrhovú komisiu v zložení Patrik Mikovič, Daniel Ďurďovič, Jozef Lavečka. Ďakujem. Dávam hlasovať za návrh uznesenia číslo 1/11/2024. Kto je za? Zdržal sa niekto? Dobrý deň. Poprosím o hlasovanie k návrhu uznesenia číslo 2/11/2024. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Ja. Áno. Je niekto proti? Uznesenie číslo 1/11/2024 a uznesenie číslo 2/11/2024 boli schválené. Nasleduje schválenie programu. Program dnešného zastupiteľstva bol zverejnený 18.6. na webovom sídle a zaslaný poslancom bol 18.6. Má niekto k predloženému programu návrhy? Áno. Myslíš pozmeňujúce? Pozmeňujúce návrhy, áno. Ak nie, najskôr schválime predložený program a potom, ak by si nám Dominik rozmyslel, tak môžeme schváliť program pozmenenú. Kto je za... Kto je za program v predloženom znení? Áno? Áno, poprosím vás o prečítanie návrhu uznesenia číslo 3/11. Návrh uznesenia číslo 3/11/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch schvaľuje program obecného zastupiteľstva v Dolanoch konaného dňa 27.6.2024 v predloženom znení. Ďakujem. Kto je za program, ktorý bol predložený? Ďakujem. Jednohlasne bol schválený. Má niekto z poslancov nejaký návrh na zmenu tohto programu? Ak nie, prejdeme k kontrole plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Dňa 18.6. vám bola mailom zaslaná informácia o kontrole uznesení z predchádzajúceho zastupiteľstva. Má niekto k tomuto bodu pripomienky?
Nie, ak nie, žiadam návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia číslo 4/11. Návrh uznesenia OZ Dolany číslo 4/11/2024. Obecné zastupiteľstvo Dolanov berie na vedomie kontrolu uznesení z predchádzajúcich zasadnutí obecného zastupiteľstva Dolany. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Ďakujem. Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie bolo jednohlasne schválené. Chce s poslancom využiť niekto priestor na otázky? Alebo chce niekto z obyvateľov využiť tento priestor ohľadne otázok týkajúcich sa závažných úloh súvisiacich so životom rozvoja obce? Ak nie, môžeme prejsť k bodu 6. Návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce Doľany na druhý pôrok 2024. Tento návrh bol riadne zverejnený na webovom sídle obce a na úradnej tabuli 18.6.24 a dokument bol aj vám zaslaný v ten istý deň. Chcete, pani hlavná kontrolórka, niečo dodať k návrhu? Hlavnej kontrole plán spočíva v kontrole efektivnosti a hospodárnosti čerpania schváleného rozpočtu v roku 2023, originálnych kompetencií materskej školy v Doľanoch, dodržiavanie zákona 583 z roku 2004, čo je zákon o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Ďalej je to kontrola dodržiavania zákona 357 z roku 2015 o finančnej kontrole audite, takisto v týchto originálkach za rok 2023. Ďakujem. Má niekto k tomuto návrhu pripomienky z poslancov? Ak nie, žiadam návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia 5/11/2024. Návrh uznesenia číslo 5/11/2024. Obecné zastupiteľstvo v Doľanoch schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce Doľany na druhý pôrok 2024. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia číslo 5/11? Ďakujem. Uznesenie číslo 5/11 bolo jednohlasne schválené. Správa o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce Doľany za prvý pôrok 2024. Správa bola zaslaná poslancom 18.6. Poprosím pani hlavnú kontrolórku o pár vied k tejto správe. Ďakujem opäť za slovo. Takže kontrola bola vlastne vykonaná pokladničnej knihy, príjmových a výdavkových pokladničných dokladov za druhý pôrok 2023 na obecnom úrade v Doľanoch podľa zákona 431 z roku 2002, čo je zákon o účtovníctve vnútorných predpisov obce. Takisto bola vykonaná kontrola základnej finančnej kontroly podľa zákona 357 týchto všetkých pokladničných dokladov. Ako ste dostali moju správu, tam ste videli, čo vlastne tam bolo. Tam nebolo, aby niekto nemal z toho nejaký zlý pocit, nejaká kradnutie alebo nejaká sprenevera alebo niečo. Bola to čisto technická chyba tým, že zamestnanky nám bolo vysvetlené to, že vždy, keď vlastne budú brať bod o preplatení, tak musí byť úctovo dňa, aby bola dodržaná finančná kontrola, alebo dávať treba predávky. Nič iné zistenia tam nebolo. Bolo ich tam viacerých tých dokladov a nakoľko boli tam usmernené, už to robia v poriadku, takže Išlo opakujúce sa chyby? áno, to bolo vlastne to isté, stále dokola to isté, takže nesedeli len dátumy vlastne. Laicky povedané, nesúvis dátumov z bloku a kedy boli vložené do pokladne. Neviem, či sa chcete niečo spýtať. To sú také strašne malé sumy, že 16, 50, 40. Jedno, ale to tam je dodržané, keď tam ide od poriadce. Nejde o sumy, ak ide o to technické prevedenie. To sú 2 dny tu. Ale účtovníctvo. Áno, účtovníctvo a zákony vo verejnej správe sú postavené tak, ako sú postavené, tak ako už. Takže treba ich dodržať, aj keď ide o... Aj o cenu, presne tak. Dobre, a čo nám z toho vyplýva, keď sa toto akože nedodrží? Nič. To je usmernenie na to, že vlastne, aby pani pokladnička to robila v ten deň, ako mala. Jednoducho bol vymyslený zákon o finančnej kontrole a ten zákon, to je zákon 357, kde vlastne to musí sa uplatňovať ten proces finančnej kontroly, kde vlastne vy dávate súhlas, áno, keď teraz mám blog a dávam ho do pokladne, tak ho musím dať ten deň, lebo na druhý deň už keď ho dám, tak neviem, či som mohla v ten deň nakúpiť, či som tam tie peniaze mala. Nič iné nie je. No lebo sa mi to zdá, ako by sa tí ľudia potom akože voči nám správali, že my ich zbytečne za niečo vykonujeme.
Ako myslíš zamestnankyne? Áno. Nie, to je proste predpísaný zákonom postup, ktorý treba dodržať. Verím tomu, že zamestnanky z toho nemajú ťažkú traumu. Majú z toho asi ťažkú traumu, keď to nedodržujú. Máte z toho traumu? Nevyzerá. Ak nemáte žiadne pripomienky, žiadam návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia číslo 6/11. Návrh uznesenia číslo 6/11/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch po prerokovaní predloženého materiálu berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce Dolany za prvý pôrok 2024. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia 6/11? Ďakujem. Uznesenie 6/11/2024 bolo jednohlasne schválené. Nasleduje bod 8 stanovisko hlavnej kontrolórky obce Dolany k záverečnému účtu obce Dolany za rok 2023. Stanovisko bolo poslancom zaslané 18.6. Pani hlavná kontrolórka odporúča obecnému zastupiteľstvu uzatvoriť prerokovanie záverečného účtu obce Dolany za rok 2023 k výrokom celoročného hospodárenia a schváľuje ho bez výhrad. Chce pani účtovníčka niečo dodať k záverečnému účtu, s ktorým sa natrápila? Lebo to bolo veľa. Chce sa niekto spýtať z poslancov na nejaké pripomienky predloženému záverečnému účtu? Možno len dodať, že sme hospodárili s prebytkom 46 934 eur, takže tieto financie boli presunuté do rezervného fondu. Budú presunuté do rezervného fondu. Ak nemáte nikto žiadne pripomienky, požiadam návrhovú komisiu, aby prečítal návrh uznesenia. Návrh uznesenia číslo 7/11/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch po prerokovaní predloženého materiálu berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky obce k záverečnému účtu obce Dolany za rok 2023. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia číslo 7/11? Ďakujem. Uznesenie číslo 7/11 bolo jednohlasne schválené. Schválenie záverečného účtu obce Dolany za rok 2023. Záverečný účet bol poslancom zaslaný mailom 18.6. a taktiež bol zverejnený na úradnej tabuli obce a na webovej stránke obce Dolany. Poslanci nezniesli žiadne výhrady voči záverečnému účtu a celoročnému hospodáreniu obce Dolany za rok 2023. Má niekto k tomuto bodu pripomienky? Žiadam návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia číslo 8. Návrh uznesenia číslo 8/11/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch schváľuje záverečný účet obce Dolany za rok 2023 a celoročné hospodárenie bez výhrad. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Ďakujem. Uznesenie číslo 8/11 bolo schválené jednohlasne. Žiadam návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia číslo 9/11. 9. Návrh uznesenia číslo 9/11/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch schváľuje použitie prebytku rozpočtového hospodárenia na tvorbu rezervného fondu vo výške 46 934,26 eur. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Ďakujem. Predložený návrh uznesenia číslo 9/11 bol jednohlasne schválený. Následuje schválenie štatútu obce Dolany. Štatút obce Dolany je základným vnútorným dokumentom obce organizačnej povahy, ktorý definuje postavenie obce a základné vzťahy medzi jednotlivými zložkami obce, ako aj vzťah obce navon. Návrh štatútu vám bol zaslaný 18.6.2024. Nikto ste mi neposlali pripomienky. Máte v tejto chvíli pripomienky k tomuto štatútu? Ak nie, žiadam návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia číslo 10/11/2024.
Návrh uznesenia číslo 10/11/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch schvaľuje štatút obce Dolany. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia číslo 10/11? Ďakujem. Uznesenie číslo 10/11 bolo jednohlasne schválené. V bode 11 nasleduje schválenie členstva obce Dolany v oblastnej organizácii cestovného ruchu Malé Karpaty. Oblastná organizácia cestovného ruchu Malé Karpaty vznikla v roku 2015. Ich úlohou je podporovať a vytvárať podmienky na rozvoj cestovného ruchu na svojom území a chrániť záujmy svojich 27 členov. Výrazne naša účasť by prispela k podpore podnikateľskej sféry, najmä vinárov a vinohradníkov. Ročné členské predstavuje 500 eur pre obec. Má niekto k tomuto bodu otázky, pripomienky? Ak nie, žiadam návrhovú komisiu o predloženie návrhu číslo 11. Návrh uznesenia číslo 11/11/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch schvaľuje členstvo obce Dolany v oblastnej organizácii cestovného ruchu Malé Karpaty s ročným členstvom vo výške 500 eur. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predloženie návrhu? Číslo 11/11. Ďakujem. Uznesenie číslo 11/11/2024 bolo jednohlasne schválené. Schválenie prenajmu pozemkov vo vlastníctve obce Dolany. Žiadateľ Agrovit, Časta, akciová spoločnosť so sídlom družstevná Časta. O tomto návrhu alebo o tom návrhu nájomnej zmluvy sme komunikovali od minulého roka. Ide o nájomné pozemky, ktoré má Agrovit, Časta, akciová spoločnosť v nájme od roku 1992. Dodatok tam bol z 2018. Jedná sa o poľnohospodárskú pôdu, ktorá nie je určená len na užívanie, ale sú tam aj pasienky. Bola tam aj navrhnutá aj cesta, respektíve nie, že áno, bola predmetom nájmu aj cesta. Myslím si, že túto cestu by sme asi z môjho pohľadu nemali schváliť, pretože je to komunikácia, ktorá by mala slúžiť každému, nie len nájomcovi. Zákon jednoznačne hovorí o tom, že keď je tam voľná cesta zakreslená... Ale my sme obec prenajímala, ale prečo by sme... Teraz dáme mimo. Ale teraz by som navrhla, aby sme ju neprenajímali tú cestu. Ja si myslím, že by sme ju mali prenajať, pretože keď ju chce niekto nám zaplatiť v prenajme cestu ako... Celkový ročný nájom je 600 eur. Cena za hektár je 120 eur ponúkaná. Lebo z toho nám nevyplýva nič. Sú tam aj súkromné pozemky? Môže urobiť nájomca tú cestu zablokuje. Aby sa to nestalo. Nemôže to urobiť. Tak môže to urobiť. Do zákona to nemôže urobiť. Ale môže tretím osobám zasa sa s nimi dohodnúť, môže im zakázať. Ja to mám v nájme, ja za to platím nájom, že tady ale nebudete chodiť. Čiže kvôli Ak je tomuto to predošli, tak to... zapísané ako cesta, tak tú cestu môžu užívať všetci tí, ktorí sa chcú dostať svojim pozemkom. To zákon tak hovorí. Ja si myslím, že tam nemáme prečo špekulovať, keď to chcú zaplatiť, Ide o nejakých... Ja viem, ide o nič. Ide o nič. Možno, že 8 eur, ja neviem, na koľko to je. Neviem, či je to niekto tam pri... Neviem, jak sa ešte vedľa... To je parcela... Medzi Várkovičmi a... Medzi Várkovičmi a... No, presne. Ja si myslím, že by sme to nemali prenajať. Ja tiež. To nech ostane v obci. Áno. Moment, sekundu. Jasné. Ale to bolo zakreslené ako cesta. Áno, ale prečo by sme to mali prenajať? Keďže o tie financie nám až tak, myslím si, že nejde. My hájime záujmy všetkých občanov. A
prečo by sme to neprenajali? Akože hájime záujmy všetkých občanov a pýtam sa, že aký je problém s tým, že by sme to prenajali? Keďže ide o cestu, prečo tú cestu máme prenajať? My sme rozmýšľali, že by sme ju zamenili. A tým pádom by to mali vo vlastníctve. Ale nedostali sme žiadny náhradný pozemok. Oni ju chceli odkúpiť. Je to? Takto sme sa bavili. Dobre, není vidno, ale je to táto cesta. Áno, je to stará cesta, ktorá išla po podrústvu, alebo po zadrústvu. Pozrite sa, dáme návrh uznesenia. Ide o parcelu 851/1. Ste tu všetci uznášania schopní. Môžeme do toho. Áno? Nedá sa dať do zmluvy, že nesmú blokovať tú cestu pre ostatných. Ale neprenajmeme ju. Nie, ale keby sa prenajala, či sa nedá do zmluvy. A nemusíme to dávať. Ja neviem, 30 rokov, čo si ja pamätám. či to zákon do... Minimálne 30 rokov. To je neprechodné, lebo však Ja viem, tam je brána. je tam brána, ale tam majú drevári akože areál prenajatý, akože ona je aj tak neprechodná, akože... A od koho majú prenajatý teda, keď není vlastne ich? Od koho by majú prenajatý? Keď je to obecné? Keď je platia obci nájdu? Ne. Tí drevári majú cirkevné. Oni nemajú tú cestu, oni ju majú zahrnutý ako v amblok, ktorý neoprávnene užíva ten pozemok, keď dávalo do prenajmu a bezného nájomného. Všetci to vieme. No, takže určite nebudeme dávať obecnú cestu do... Teda za mňa určite nie. Navrhujeme neprenajať ten chodník, je to tá cesta. Je to cesta, že to vždycky bude cesta. Aj tá cesta fungovala, keď sme boli ešte. Bude to presne tak, ako Pokiaľ sa nezavrátilo, Potom ale je to zavodí. zavrelo a zostala tak. Od vás už funguje tá cesta. To je tá stará Tak cesta. áno, podľa nás funguje. Lebo Ale my tu hovorí, že proste aj tam ono sa zavrelo. tá cesta funguje, takže Tam sme sa tam bola predtým aj debata, že by to mohlo byť zberný dvor. Áno. Pokiaľ si dobre Presne tak, pamätám. presne tak. Tak Prečo by sme to získali dali nejaký, áno. A kde by mohli zberniť? Tam žiadne pozemky ostatné nemáme. My tam nemáme o pozemky, ale mohli sme kúpiť. Môžeme Alebo zameniť. zameniť. To je o tej... Treba rozmýšľať proste. Ja viem, a čo nám v tom bráne, akože, aby to bolo prenajaté, ako není som vám za to, aby to bolo prenajaté, ale jak sa tým mení situácia, keď to prenajmeme, alebo im to neprenajmeme. Pretože budú nad nami potom, už tu majú zmluvne podpísané a môžu povedať, že tu majú nájme a už nemusia ustúpiť. Ja mám takú skúsenosť s Agrovinom, tiež som chcela zrušiť zmluvu predbežne, ale nie, oni nechcú aj napriek tomu, že porušovali podmienky prenajmu. Proste bol ten problém. To je moja skúsenosť. Takže ja určite nebudem hlasovať za to, ak sa to prenajme. My máme dobré vzťahy s Agrovinom, áno, poskytuje nám aj nejaké priestory, ale bola zverejnená pozvánka, tak boli tu oslovení niektorí poslanci, že... Čo šijeme ako černotu s kým kde, lebo o tom ostatní nevedeli a proste tak podobne. A žiadnu černotu Takže ja som sa rovno ohradil, že proste postupujeme či prísne v zmysle zákona, keď sa ľudia pán Máli, nech sa páči, nech idú, nech listia zmluvu, tam sú všetky parcely, vidia podmienky, nerobí sa to žiadnu tajnosť. Ja si myslím, že už o tento rozprávajú Takže, minimálne veď práve tak aby sme to je to... ukončili, tak navrhujeme, Od novembra minulého roku. že parcelu E500, že 851/E sa neprenajíme toto obdobie. Bude vyňatá z tej zmluvy o prenajme. Dobre, dajme hlasovať o tom. Žiadam návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia číslo 12. Návrh uznesenia číslo 12/11/2024. Obecné zastupiteľstvo obce Dolany na základe ustanovenia paragrafu 9a odsek 2 písmeno C zákona Slovenskej národnej rady číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov schvaľuje prenájom pozemku vo vlastníctve obce Dolany, a to pozemky parcela E680 1273/2, 1275/2, 1358, 1362/1, 1362/2,
1371/1, 1503, 1504, 1603, 1793/2, 2069 nájomcovi, ktorým je Agrovit Častá, akciová spoločnosť sídlom Družstevná ulica 90089 Častá, IČO 17639 611 za nájomné vo výške 120 eur za hektár. S dobou trvania nájomného vzťahu 5 rokov a ďalšie podmienky nájmu, ako sú určené v návrhu nájomnej zmluvy v predloženom znení. Ďakujem. Prečo tam není zahrnutá táto parcela? Že tu neprenajme, že tu neprenajímame. No prečo neprenajímame? V tom prípade, keď bol návrh znení, že tam je tá parcela a bude to odmietnuté, tak sa neprenajme nič. Tak to sa prenajme všetko ostatné okrem tej. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia v uvedenom znení? Ďakujem. 8 poslancov hlasovalo za. Zdržal sa niekto? Ďakujem. 1 poslanec sa zdržal. Konštatujem, že uznesenie číslo 12/11 bolo schválené. Môžeme prejsť do diskusie. Prejdem to, čo sa nám podarilo za posledné obdobie od posledného zastupiteľstva. Z kultúrnych podujatí to boli otvorenie našej kuchyne, kulinárske zážitky, Deň Matiek, Púť, myslím si, že tieto Deň detí, regionálny deň detí, k tomu by som sa vrátila, k tomu regionálnemu dňu. Nie, že regionálnemu dňu detí, ale regionálnemu dňu v našej obci. Naša základná škola navštívila tu na miestny úrad a mali sme tu záväz náhradu, pretože sa oboznámili s chodom na obecnom úrade. Pani matrikárka im povedala, čo je jej práca, čo vlastne robí, že sa zapisujú dni narodení, úmrtí, sobášov. Natálka im porozprávala o odpadoch, potom hľadali, kde sa tu prijímajú malé zákony, uznesenia, prišli, zvolili si medzi sebou poslancov 9, mala som aj zástupkyňu, mala som riadnu zástupkyňu starosty, trošku áno. Boli veľmi milí, vôbec nehlasovali všetci jednohlasne, niektorí navrhli, dali návrh, potom si ho neodhlasovali, takže to bolo také milé. Dostali aj ceny a navrhli, že čo by sa mohlo v obci robiť, tak napríklad... Ako? Kolotoč chceli, takže sme tu mali, ale taký normálny kolotočársky. A potom zmrzli návrhy. To bolo... Mali veľmi veľa návrhov, ale keď som im povedala, že tie návrhy, keď sa príjmu, tak sú pre všetkých obyvateľov, pre všetkých detí v Dolanoch záväzné, tak potom rozmýšľali. Bolo to veľmi príjemné. Na moje prekvapenie vedeli deti, že z čoho je financovaná samospráva. Jeden ten žiačik mi povedal, že z daní. Čo sú to daní? Ja som im najskôr vysvetľovala, že rodina funguje z financií, donesie otec výplatu, mama výplatu a z toho sa teda platia úhrady. A že čo sa platí z týchto daní a že kde my ich získame. Tak oni naozaj, niektorí boli také vedomili, že vedeli, bolo to veľmi príjemné, milé, takže keď nebudete môcť prísť, tak ja už tu mám teda zástupcov, ale som im hovorila, že na budúci rok si budú voliť aj starostu. Však aby som mala ja, nie? Nejako náhradu. A keď si máte volenku, tak... Presne tak, takže by na tú vládu mali občiankovia. Bolo to príjemné, naozaj veľmi príjemné stretnutie. Naše deti navštívili z financií, ktoré sa nám pomohli pre nich získať pre občianske združenie základnej školy ZOO a boli na výlete. Mali z toho ohromné zážitky, lebo rodičia zoberú deti kamkoľvek. Ale takéto spoločné zážitky, ktoré majú medzi rovesníkmi, tak také majú len vďaka tomu, že je tu snaha a chuť usporiadať niečo a sú tam aj financie, tak to sa podarilo veľmi pekne.
náš poslanec zástupca aj naša zamestnankyňa boli v Dolanech. Pár slov chceš, Patrik, povedať? Tak iba, že to bola taká veľmi pekná akcia. Tam všetci už pomaly známi, keďže my už tam chodíme niektorý ten rok. A teda trošku ich mrzí, že z Dolán tých našich tam nechodí viac ľudí. Ale bolo teraz celkom... Teraz bolo najviac, asi okolo 20, ale tak aj z Dolán pri Levoči tam chodí autobus. Áno. Takže tam chodí strašne veľa ľudí. Ale akože naozaj veľmi pekná akcia. Pozývajú nás aj na budúci rok. No, Pri aký bolo? Pri Olomouci. Teraz to bolo. my sme im slúbili, že zorganizujeme takéto, ešte to asi nedáme, ale zorganizujeme pracovné stretnutie a samozrejme za tým účelom by som práve z KOCR-ky alebo z Interregu chcela získať financie na to, bude to medzihraničná spolupráca s tými obcami, tak určite potom budeme potrebovať aj pomoc vinárov alebo nejakých historikov, ktorí by im poukazovali, že pamiatky, alebo možno aj vás, členov spolkov, máme tu rôzne zaujímavosti, tak to alebo to neskôr. Mali sme veľmi peknú akciu v rámci mikroregiónu Červený kameň, historickú konferenciu. Môžem poprosiť o pár slov? Minulý štvrtok sa konala na hrade Červený kameň konferencia o histórii územia mikroregiónu. A teda okrem toho, že bolo tam množstvo zaujímavých informácií a vyšiel aj zborník z minulého roka, tak boli tam nejaké novinky. Bolo asi dvakrát toľko účastníkov ako minulý rok, takže má to ako veľmi dobrú tendenciu rásť. Takže vidíme, že budúci rok, či kam sa posunieme. Ale teda chcel by som akože poďakovať najprv pani starostke, lebo otvárala sa tam taká červenokamenská cukrárnička, kde každá obec vlastne sa prezentovala nejakým svojím sladkým, slaným niečo, bolo to veľmi pekne aj naráčované všetko, takže ďakujem veľmi pekne. Potom pánovi Zajíčkovi by som rád poďakoval za organizátorov, že nám tam vyhotovil audiovizuálny záznam, čiže Dolany tam majú zastúpenie. No a keby som mohol prezradiť niečo z budúceho ročníka, lebo už vlastne prípravy začali hneď, ak skončila táto konferencia, tak keby to niekoho zaujímalo, tak sa budeme venovať asi takým, že pečatiam, obecným symbolom, použitie, identifikácia sa obyvateľov s tými symbolmi a tak ďalej. Čiže to je z mojej strany všetko. Ďakujem veľmi. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, ale ja sa vrátim ešte k tomu dňu detí, lebo nedá mi. To, že sme tu robili nejaké otvorenie kuchyne, naozaj to bola taká aktivita nás, hlavne toho obecného úradu a nás, zastupiteľov, ale ten deň detí musím teda veľmi poďakovať všetkým, ktorí sa podielali. Ale to od zložiek. Keď som zavolala hasičov, veliteľ hasičov, áno, zabezpečili bezplatne tá pena, čo tam bola. Občerstvenie, zavolala som futbalistom, a to bolo, že 5 minút po 12, lebo ponúkli sa nám súkromníci, že nám poskytnú skákacie hrady bezplatne. Takže táto akcia bola pre, dá sa povedať, že 150 ľudí a nás stála obec len na tie darčky, ktoré sme dávali deťom, vyšlo to okolo 500 eur, mám pocit. Takže bolo to veľmi pekná akcia, deti boli spokojné, myslím si, že sa to podarilo, ale nepodarilo by sa to, keby sme nemali tu ľudí, ktorým sa ešte stále chce, tak za to som veľmi vďačná. Ďakujem. Športové podujatia, ktoré športové podujatia sa nám podarili? No chvála Pánu Bohu, máme tu ten futbalistický klub a máme tu aj turistov, ktorí chodia na turistiku, máme tu mladých turistov, aj starých turistov. Myslím si, že sa to celkom tu uchytilo vďaka Peťovi Tichému, ďakujem veľmi pekne, lebo ten turistický krúžok naozaj vedieš ty a vedieš svedomito, že ich ťaháš aj rodičov, aj iných. Ja som dostala veľmi dobrú referenciu od jednej mamičky, ktorá sem vodí na tréningy svoje deti z Orešia a povedala, že s takým prístupom a s takým tímom sa ešte nestretla. Bolo to veľmi, veľmi príjemné a
počúvať takéto slova. O to horšie je, že budeme sa musieť popasovať my nejakým spôsobom s tým našim ihriskom, ale nájdeme určite nejaké riešenie. Keby som to mohol povedať niekoľko slov, takže zajtra bude ten deň H, kedy sa rozhodne, že by sme mali znova začať hrať futbal s Háčkom. Super. Takže ja si držím palce, ale ja to vyjde dobre. Tak ideme k inému súdku. Obec realizovala niekoľko úprav verejných priestranstiev za kostolom, Pálkovičovom dome. Bolo to dosť veľa peňazí. Požiadala som o individuálnu dotáciu, išlo okolo 6 000 eur, lebo tam boli rôzne úpravy. A ešte sme opravili prvky na ihrisku a výmenu pieskoviska. Tam sme dostali, tam som požiadala Baumit, tak z 2000 nám dali 200 eur, ale tam bol zaplatiť, to nie je vďačný za málo, tak nie je hoden veľa. Takže viacej administratívnej záťaže pani účtovničke vznikne, ale vieš, musíme sa takto na to pozerať. Požiadali sme dotáciu na tú kalváriu, aj Atómku, aj ešte jednu spoločnosť. Tá kalvária by mala byť dokončená, odovzdaná zajtra, dnes už tam zabetonovali tie stĺpy, je tam nový tým elektrikárov, tak snáď úspešne to dopadne. A vrátim sa ešte k tej úprave verejných priestranstiev. Chcela by som, tým, že budeme tam mať nové opravené tie prvky, tak na to detské ihrisko kúpime takú plachtu 6x6, dáme tam 4 stĺpky a bude také tienidlo, aspoň aké také, lebo nie sú tam stromy, možno pouvažujeme nad nejakou výsadbou, kto by mal nejaký nápad, že ako by to mohlo vyzerať. Ja som si dala návrh, ale priznám sa, že ak som videla ten návrh, tak sa mi zatočila hlava, že tak to asi nie. Dal nám aj pán Polčic návrh na výsadbu zelene, ale na plantovisko. Je to určené na iný účel ako na výsadbu zelene. Teraz momentálne toho času v týdennom pláne, tak ja som sa mu zatiaľ teda nevyjadrovala aj z toho dôvodu, že som bola na dovolenke, aj z toho dôvodu, že potrebujem to s vami prejsť. A možno, že aj z obyvateľa. Ako sa nevyjadril k tej zelení na to detské ihrisko? No, on nie, ale dostala som cenovú ponuku a nejaký návrh, tak prejdeme si to potom na pracovnej porade, lebo priznám sa, že nemala som čas, ja som včera prišla o 7, aby som to pozerala. Takže upravené prvky na ihrisku, výmena pieskoviska, nové žalúzie v škôlke, nové vyvýšené záhony, robili sme orezy stromov, tam viete na pažitky, upratovanie, čistenie obce, dvakrát sme si dávali pozametať, ale myslím si, že pri tom upratovaní môžem poďakovať všetkým. Opravili sa nové lavičky, vďaka spolku pre krajší život. To si myslím, že naozaj bolo nevyhnutné, potrebné a bolo to aj vidieť. Na elektroinštalácia Kalváriu, máme nové osvetlenie, to som vám hovorila, pracujeme na tom. Zajtra by to malo byť odovzdané, dielo malo byť odovzdané už minulý týždeň, vo štvrtok, takže sú vo meškaní týždeň. Mám ja stále nejaké pripomienky, bez vád na diele to neprevezmem, takže by ste vedeli, v akom je to štádiu. Pracujeme na projekte základnej školy, rekonštrukcie, viete, že nám bol schválený projektový zámer v sume 930 000, dostali sme uznesenie z Rady partnerstva. Nemôžeme to veľmi, nesedia nám tam niektoré veci na projekte, takže pracuje sa na odstraňovaní chýb, pani projektantka. Zatiaľ sme projekt nemali odovzdaný, pokiaľ bude, začneme vybavovať stavebné povolenie a samozrejme budeme predkladať žiadosť o poskytnutie nenávratného finančného príspevku. Malo by to byť bez spoluúčasti, pretože prekračujeme úsporu elektrickej energie a dodržiavame hodnotu za peniaze. Úspora elektrickej energie alebo úspora energií celkovo by
potom predstavovala sumu, predstavovala 83%. Takže aj tá hodnota za peniaze je tak vysoká, že tým, že je ten projektový zámer schválený, už ako keby sme mali peniaze vo vačku, ale musíme najprv ja stále hovorím, že nejakým spôsobom dobojovať ten projekt, lebo to je naozaj dlhá cesta. Veľmi veľa sa stretávam s hodnotiteľom toho projektu, s projektantkou samou. Mali sme stretnutie za účasti predsedu komisie, právnika, verejného obstarávateľa a kontrolóra a mňa a pani inžinierky architektky Kačovej. Takže vyplýva z toho to, keď to budeme mať dobre oznámené, pokračujeme v ďalšej etape, ale pokiaľ získame financie, my sa musíme pripraviť už tento rok, najneskôr január, musíme si pripraviť náhradné priestory na výučbu, lebo ja by som chcela, aby v apríli budúceho roka začala rekonštrukcia, pokiaľ by sa podarilo vybaviť stavebné povolenia a všetky povolenia a získať tie financie. Samozrejme, začíname s rekonštrukciou až vtedy, keď máme podpísanú žiadosť o nenávratný finančný príspevok, bez toho nezačneme. Takže ja som rozmýšľala o tých priestoroch a navrhla by som, aby sme zrekonštruovali sobašku, čiže to je priestor pod obecným úradom a priestory tu na, aby mali aj nejakú tavaša, čo je na stretávanie komisí. Samozrejme, že by bol poskytovaný priestor v kultúrnom dome zase ako telocvičňa, to myslím, že by mali najluxusnejšiu telocvičňu ako doteraz. A ešte mi napadlo, že tá miestnosť a ešte kde je archív, tak polovicu z toho archívu, že by sme dali zrekonštruovať, archív by sme vyčlenili len do polovice a tam by bola školský klub. Zasa určite by sme museli vyčleniť financie, samozrejme dáme si to na cene, dáme si viacej cenových form, ale musíme na tom veľmi pracovať. Akože máme roboty kopec, lebo projektov je veľa. Chodník na Dohovskej konečne minulý týždeň mi odovzdala upravenú projektovú dokumentáciu, projektantka podľa toho, bude nás to stáť ešte do financovania 300 eur na ten projekt. A tým, že sa nám posunúvajú limity verejného obstarávania, tak to budeme môcť si dať aj našim lokálnym najskôr cenové ponuky, ale určite oslovím aj iných. Rovnako som vám spomínala, že som dala žiadosť na ministerstvo financií, vám určite, ale možno pre verejnosť, žiadosť na ministerstvo financií na opravu strechy v Falkovičovom dome, tam by sme mohli získať 15 000 eur, ostatné je spolufinancovanie. Vyžiadame si 3 cenové ponuky a v prípade, že by nám to schválili, tak to by bolo dobre, keby sme zrealizovali ešte tento rok, lebo stále prší, tam zateká do toho domu a to, čo sa tam spravilo, tak myslím si, že by nebolo dobre, keby sa to znehodnotilo. Máme spracovaný archív, novú aktívnu stránku toho mapového portálu. Je tam už doplnený aj ten územný plánovce, čiže ktorýkoľvek občan si môže pozrieť, čiže regulatívy plánovce, územný plánovce. Máme zavedený nový spôsob výberu daní, to ste si mohli všimnúť, je možné platiť elektronicky aj na úrade. Natálka to má zjednodušené v tom, že nemusíte ručne zapisovať, ale každá jedna platba, ktorá je zrealizovaná, je hneď odštúlení daň podľa položiek, či je to daň z nehnuteľnosti, zápsa, daň z pozemkov a tak ďalej, tak je to naozaj táto elektronizácia veľmi dobre. Máme za sebou voľby, ďakujem dievčatá, že ste to zvládli, bolo to náročné, lebo to sú jedny z najťažších volieb vôbec. A myslím si, že dopadli veľmi dobre, ako čo sa týka toho technického zabezpečenia. To výsledku volieb rozhodne. Účasť bola 60. Nie, 62. 42%. A je to na webe.
Obec podala žiadosti na projekty na získanie financií na Kalvárii, na detské ihlisko, to je ten Baumy, na revitalizáciu priestranstva z BSK z individuálnych dotácií, bol schválený zámer základnej školy. Ďalej žiadosť o nenávratný finančný prostriedok, to som vám hovorila teraz, ministerstvo financií, a bolo vybudované nové zavlažovanie. Takto by som to nenazvala, ale namontovali sme do Palkovičovho domu tie hadice, aby sme mohli zavlažovať ten trávnik, ktorý sme tam vysiali, a bola tam spravená elektrina, potiahnutá až dozadu, aby sme tam mohli mať tie naše podujatia, ktoré nás najbližšie čaká na budúci týždeň, a to vás poprosím o súčinnosť, lebo bude treba si vyhnúť rukavy a pomôcť nám. Dobre? Máte niekto niečo ešte? Ja som to asi tak skrátke zhrnula, určite je toho viacej. Áno? Ja som len chcel opýtať na multifunkčné. Tam sa hovorilo, že sa to má rekonštruovať. Ja som to ide z spomínala. masky, myslím, nie? My to máme v maske ohodnotené na najvyššie percenta vôbec zo všetkých projektov, ale ja som minule hovorila na predchádzajúcom zastupiteľstve, že je to na PPAčke. Na riadiacom orgáne. Takže ako to bude projektový nádovo. Projektový zámer je schválený, že zatiaľ sme nedostali žiadne vyrozumenie, že či sú tam nejaké korekcie alebo niečo. To som spomínala, že je to projekt za 103 000, samozrejme až my ho začneme realizovať až vtedy, keď budeme mať odsúhlasený projekt a nenávratný finančný príspevok. A to nie sú refundačné fondy? Toto mi sa zdá, že je. Tam je aj spolúčasť. Áno. 5%. Alebo možno sa mýlim. Neviem. Možno, že je to ale pokiaľ by tam dali nejakú korekciu, tak by sme museli mať... Áno? Ja sa chcem opýtať, že na tej Kalvárii, to opravu, čo som hovorila, to sa týka aj na tejto elektriky, čo teda ešte niečo? Áno, ale budeme určite, a na predsednej porade sme mali veľmi dobrý náš poslanec, ktorého poprosím o slovo, veľmi dobrý návrh, že čo by sa s tým mohlo. Ja som myslel, že to až na budúce by som sa na to, nejaké veci by sa mali na to pripraviť aj na projektor, aby sme to neunálili. Dobre, či mám to teraz? Bol to taký veľmi, môžeš na to k tomu teda stručne. No, že spravila sa osvetlený Kalvária, ale tie obrazy sú strašné, hlavne tie posledné 4. Tie posledné 4 nevidíte, čo tam je, tak som navrhoval, že obrazy by sa dali odkiaľ preč, ale neschovali by sa nekam, ale by sa dali na dom smutku, na tú veľkú stenu. Ten prístrešok. Tam by neboli ani na slnku, ani na daždi, tam by boli kryté, zároveň by sa neznehodnocovali. A mohla by sa tam robiť Kalvária? A mohli by to mať trebárs, keby pršalo, že sa tam môžu krížovú cestu spraviť. A že tam by sa dali nakresliť nové, samozrejme už s tým sklom, aby sa zase aby tí slnečné lúče to nevyťahli, proste, aby to... To ochrani nejakou fóliou, alebo niečo. Čiže to myslíš celú Kalváriu? Celú Kalváriu. Nové obraz. Áno, a to sa už bola kedy prejednávalo, myslím si, že Petr to hovoril, že by sa vlastne, by si to ľudia mohli adaptovať, že vôbec by to neplatila, že by to vlastne bolo z nejaké zbierky, alebo že by si nejaká rodina povedala, ja si zaplatím Kalváriu. No, takže to už bolo. Len teda nebolo riešenie, že čo s tými starými obrazmi, že aby sa tí neznehodnotili, keď pre niekoho význam majú, ale sú fakt, akože tí proste tí hodné zmysly. Kto nepozná zastavenia krížovej cesty, tak nevie, čo tam je. No, takže tí zmysly. To je akože potom o ničom, ale akože pamiatka, že by to tam dostalo na tom... Že čo vlastne chceme osvetľovať, keď tam nič nie je. A ďalšia vec, že tu máme teda akademického maléra Fera, ktorý na to už aj prípravu spravil, ja som nejaké náčrty videl, ktorý obrazom si už pripravoval, sa tým už venoval, už študoval každého toho človeka, ktorý tam je, že aby z tej Biblie vedel, keď človek už aby to nakreslil,
Ja si myslím, že je to veľmi dobrá myšlienka a konečne by to malo aj, lebo teraz naozaj nevidíme. My vieme, že to tam je to zastavenie, kto to nepozná, tak si môže len domýšľať alebo si o tom prečítať. Je to vlastne neúčinné. Áno, ale zasa sa mi zdá veľmi dobrý návrh s tým, že by sme to niekde nedali nachovalu, ale by sme to zachovali v takomto... Lebo napríklad aj v Kostolíku alebo hore u Sebastiana sú tiež krížové cesty, ktoré majú tiež svoju hodnotu. To dolu nakreslil Jožko, teda s tými chorými rukami, a tu hore neviem to, čo je u Sebastiana, chýbajú tam 3 zastavenia, my hľadali všade a nevieme, kde by mohli byť, lebo tá je ešte teda ako zachovalejšia, jak tá dolu. No ja by som ešte chcela povedať, že teda už sa ohlásili naši strekári, že by koncom augusta mali termín na tú strechu, sme objednali aj tú Bobrovku, len teda ešte jeden problém. Nemáme ešte, ale máme, že vraj už máme. Čo máme? Vyjadrenie. Áno. Ale uvidíme, už to pán Farár nechcel dať. Nie, ja už som za ním bola minulú stredu a povedala, že on už teda to bude riešiť, že dá kontakt na mňa, ale ja by som to chcela teda, keď dojde nový pán Farár, tak určite, že s ním to prejednať, lebo on má vzťah k takýmto veciam, tak uvidíme, čo je ako, ale už to máme tak rozbehnuté, že vieš, ako tiež aj strechári, oni si musia robiť program, to není len, že to není za 2 hodiny, že týždeň na to potrebujú. Plus teda ako pomoc, zložiť a vyložiť tú... Keď sa ma Zuzka na to pýtala, tak ja som samozrejme volala a bolo mi oznámené, že nezasadala ešte rada a že to tam ešte nemajú. Ale pán Farár mi vtedy povedal, že to posielal niekedy v marci. Už si nepamätám presne kedy, 1827, proste áno. A je možné, že to tak dlho tam chodilo, ale myslím si, že už maj prešiel, tak asi rada zasadala, ale mne vtedy ten pán Monsignor povedal, že ale on teda pán Farár tam volal, a nebol ten kompetentný, tak panička povedala, že po obede sa ohlási, sa neohlási, a som išla potom za 2 dní, povedala, že už to nebude riešiť, že my si to už riešime. Ako pán Farár, my už to máme rozbehnuté, nám už teda ide o čas. Takže len keby nám dali, lebo my ešte napríklad nedostali povolenie ani na tú sochu písomné, to bolo len ústne. Že im to tak dlho trvá, no tak bohužiaľ, nemôžeme toľko čakať, tak teda už keby bolo aspoň to ústne vyjadrenie, že by sme to teda koncom toho augusta mohli zrealizovať, lebo naozaj ešte zázrakom, že teraz po týchto veľkých búrkach a dažďoch, že teda to tam chalani tak opravili, hore ulepili, popodkladali, že teda viac tam neteče. Ale bolo by to škoda, čím väčší závar bude, tým to bude drahšie. No tak, keď sa nám to podarilo, že to bude pravdivé. My to pomaly dali dokopy všetko, že tam máme. Ešte možno informácia zo ZMOSu. Limity verejného obstarávania už boli teda posunuté, ale už od 1.8. Ja som si dala predbežnú cenovú ponuku. My sme sa rozprávali o tom, že teda pokračujeme v projektovej dokumentácii na čovku a kanalizáciu, lebo chceme získať finančné prostriedky, čiže je potrebné projekt pre stavebné povolenie. A ten PHZ-ka vychádza okolo 30 000. V prípade, že máme to schválené aj v rozpočte, na projektovej dokumentácie nie je to potrebné schváľovať. V prípade, že teda od 1.9. by sme to zadali napriamo projektantovi, ktorý robil projekt pre územné konanie, pretože pokiaľ by sme sa mali baviť s ďalším projektantom, ktorý toto územie nepoznal, tak stalo by nás to oveľa viacej a oveľa viacej financií. Toto je asi k tej cenovej ponuke a ešte k tým informáciám zo ZMOSu dostala som informáciu, že pracuje vláda na zákone, ktorý by mal delimitovať pozemky v rámci intravilánu a extravilánu. Bude sa predkladať návrh zákona, uvidíme, v akom to bude znení, takže možno, že zámery, ktoré boli navrhnuté smerom na Dlhovskú, by mohli byť pre nás jednoduchšie tým, že by sme dostali delimitáciu tie pozemky minimálne na ten zberný dvor, ktorý tam je, a je tam teda ešte aj to športovisko, ale o tom by som sa pobavila, až keď teda to bude aktuálne. A určite budeme mať nejaké verejné zasadnutie k tomu, že
čo by sme vlastne spravili. A aj tým návrhom my sme dostali žiadosti na zmenu územného plánu. Neviem, Natálka, prosím ťa, koľko je tých žiadostí? Je ich vyše 30, ale akože pozemkov je viac. Áno, že je tam v niektorých žiadostiach aj 15 pozemkov. Takže budeme sa tým zaoberať, ale poviem úprimne, asi v auguste sa tým začnem zaoberať. Lebo musím najskôr dokončiť tú projektovú dokumentáciu a odovzdanie kalvárie a tieto veci, ktoré máme. By sa ešte opýtala, že tá trieda bude tam, kde je klub dôchodcov? Áno. Tam? Jedna a jedna hore? Áno. Nie, to bude pre riaditeľky. Možno, že ja som sa bavila, musím to prejsť s riaditeľkou. Ja som jej hovorila, navrhovala som len tak, to bolo hneď, jak som prišla z tej rady partnerstva, tak sme hľadali riešenie. Nie je to možné v kultúrnom dome, lebo to by sme zablokovali, ja neviem, na 2 roky kultúrny dom. A to nechceme. Tak hľadali sme priestory, kde by to bolo možné. Tu na to nie je možné, pretože to naozaj nie. A jedine teda tá sobáška a potom tie miestnosti hore. Tam je vecko hore? Nie, chodilo by sa na vecko do kultúrneho domu. Bohužiaľ. Alebo by sme to nejako vymysleli, možno, že by sme, ja neviem. Vlastne je ho vecko. Je vecko hore, áno. Neviem, ale neviem, či tam je. Áno. Aspoň jednu, keby tam bolo rýchli. Lebo je to dosť ďaleko. No dobre, ale hore je vecko, ale nie z tej druhej strany, ale ja si myslím, že pokiaľ by... Je tam prístup z toho podkrovia. Takže toto tu není taký, tam by išli väčšie deti a menšie deti by išli dolu, aby mohli chodiť a tam by sa spravila toaleta jedna, tá existujúca. Aj naozaj by sme to museli upraviť tak, aby to bolo na 2 triedy. Tak, na 2 triedy, áno. Chcem sa ešte opýtať na ten školský klub, lebo my sme, keď sme tam mali ešte detský klub, vtedy tam boli výhrady, lebo tie detská, keď tam boli, tak tuto na úrade to vypotávalo. No tak ale musíme to strpieť. No, či sa možno ten klub nedal dolu v pivnici urobiť túto. Klub sa tam, aký klub? No, akože školský klub. Školský klub nie, lebo potrebujeme triedu v prvom rade. Ale dolu v pivnici, myslím. Je v pivnici, neviem, ako je to tam staré, len je to tam by si mohli dúfať, koľko chcú. Možno, že presunú nejaké veci. Tam boli, však a tam deti nemôžeme dať do dnešných priestorov. Tam je strašne málo svetla. No, to by tam sú len tieto bočné určite okná. Tak samozrejme, že včas vám dám vedieť, ale začneme na tom teraz nie v lete, ale v zime určite bude nutné, aby sa ten aj klub dôchodcov vypratal a samozrejme aj nejakú pomoc, to bude predmetom ešte ďalších stretnutí. Dobre, pokiaľ nič nemáte, ja by som dnešné zasadnutie... Ja by som sa ešte chcel spýtať k tomu zajtrajšej akcii, sobotné, teda, že aký je tam harmonogram, že... Viete, to si dohodneme. Áno? Áno, viete, všetko je vyhlásené, bude to od 8 do 1 a ostatné my si technické veci doriešime, toto nebudeme riešiť. No, mám som už také požiadavky, že tam môže doručiť okná so sklami a také veci. Je to tam napísané, že čo tam môže byť, to teraz ja mám zaujímavé. Sklo nie, určite nie. Drevené vybije, sklo a však tam sa môže niekto porezať. Sklo nie. Sklo je zvlášť a okná sú zvlášť. Sklo nebereme. No sklo nebereme, sklo je zvlášť, kontajnerov. Plastové okná. Plastové okná tam môžu byť. To je veľkoobjemový, to je komunálny odpad bez kiel. To nie je plastový odpad. No tak ja neviem, či to spadá do... Však nech si pozrú triedenie odpadu. Veď my tam máme alchymiu triedenia odpadu, nech si to každý naštuduje, ako naozaj to nemôžem. Chcem že tie sklá v tých plastových oknách sú len plasty. No, ale že aj by sme napríklad Lebo... To je, musíme sa na to pozrieme sa Počkej, naši chlapi už 6 razy popálili z karboblusku. Ale pokiaľ tam môžeš šprkať koľko chce, a tam vypálíš díle. Je to stavebný odpad, podľa môjho názoru, okná. A to by sme, tam bude zavedená nejaký poplatok. A keď si to zaplatia, však to máme v zmysle všeobecne záväzného nariadenia stavebný poplatok. Elektroodpad máme zvlášť, jasné.
Peťo, to si všetko povieme a každý občan nech si naštuduje, ale som ju triedenia, to nejde, aby som každého usmerňovala, čo má, čo nemá. Tam to bude napísané, samozrejme, že to tam bude napísané, že čo je a bude to aj zverejnené, a je to, myslím si, že zverejnené na stránke. Že? Nemáte nikto nič? Čo môžete prísť? Ďakujem. Áno. Tak. Ak nič nemáte, ďakujem vám všetkým za dnešnú účasť, poslancom za aktívnu účasť, pani hlavnej kontrolórke, že si vždy nájde čas a príde prezentovať svoju prácu a aj nás upozorniť zároveň na chyby, alebo niekedy aj pochváliť výsledkom. Áno, ďakujeme. Teraz som to áno, ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne, prajem všetkým príjemnú dovolenku. Kto má ešte pred sebou, ja už mám takže neviem, čo zavidieť, ale oddychal som si a Pali, ja tebe ďakujem, že tuto dávaš pozor na to, čo sa deje, lebo stále sú tu tie dažde a včera, čo bolo v tej Nitre, tak ako Pán Boh nás ochraňuje od tohoto. Čistíme kanály, začali sme čistiť, lebo včera mi samozrejme po ceste domov chodili videá, ako tečie po ceste voda. Aby som sa prišla pozrieť, tak hneď som sa išla pozrieť a voda už tam nebola. Viete, Katka, aj to sa najviac ľúbi, ľudia vedia kritizovať, ale nikto nespraví s tým. Že keby zobrala hrábľa alebo lopatu, že? Však čo má potrebné, to spraví vôbec. Toto je to, že ľudia kritizovať vedia, ale... Ďakujem, že to vidíte. Ďakujem. Absolutne. Tak, želám pekný večer ešte. Ďakujeme.